Slovo, ktoré vyvoláva veľa emócií. Niekedy sa o ňom hovorí ako o nepriateľovi, ktorého treba poraziť. Inokedy ako o časti osobnosti, ktorú musíme chrániť. Pravda je však jemnejšia. Ego je nástroj. Nie pán, nie nepriateľ. Nástroj. Predstav si ho ako softvér v počítači. Softvér umožňuje, aby počítač fungoval. Ale ak softvér ovládne celý systém, ak sa stane nestabilným alebo plným chýb, počítač prestane slúžiť svojmu účelu. Podobne je to s egom. Umožňuje nám fungovať ako jednotlivci. Mať identitu, rozhodovať sa, plánovať, chrániť sa. Bez neho by sme nevedeli žiť ako samostatné bytosti. Ale keď začne riadiť všetko, vznikajú problémy. Potreba mať vždy pravdu, potreba byť lepší než ostatní, strach z kritiky, obranné reakcie, konflikty. Človek sa stotožní s príbehom. Ja som taký, ja mám pravdu, nikto mi nerozumie a tento príbeh ho zviera. Tu je kľúčový rozdiel. Ego je príbeh. Vedomie je priestor, v ktorom sa príbeh odohráva. Keď sa na chvíľu zastavíš a pozoruješ svoje myšlienky, všimneš si niečo zaujímavé. Myšlienka príde, napríklad bojím sa, alebo som nahnevaný. Chvíľu existuje a potom odíde. Ale ten, kto si ju všimol, zostáva. Ten pozorovateľ je vedomie. To nie je abstraktná filozofia, je to skúsenosť. Zavri oči. Na chvíľu sa sústreď na dých. Všimni si myšlienky, ktoré prichádzajú. Neodsudzuj ich, len ich pozoruj. A uvedom si, nie si myšlienka. Si ten, kto si ju uvedomuje. Ego sa často bráni, pretože sa cíti ohrozené. Ak niekto spochybní náš názor, ego to môže vnímať ako útok. Ak nás niekto kritizuje, môže reagovať hnevom alebo smútkom. To je prirodzené. Ego chce prežiť, chce si udržať svoju identitu. Problém vzniká vtedy, keď sa identita stane pevnou a nepružnou. Keď si človek myslí, ja som vždy taký, nikdy sa nemením, vždy mám pravdu. Ale život je pohyb. Učenie je pohyb. Rásť znamená meniť sa. Priznať si chybu neznamená slabosť, znamená to silu. Zdravé ego je ako silný sval, vie stáť rovno, vie povedať nie, vie sa brániť, keď je to potrebné, ale zároveň vie počúvať, vie uznať iný pohľad. Neútočí zbytočne, nepotrebuje neustále dokazovať svoju hodnotu, je sebavedomé, ale nie arogantné. Nezdravé ego môže mať dve podoby. Buď je nafúknuté, musí mať vždy pravdu, znevažuje ostatných, potrebuje obdiv, alebo je zranené. Cíti sa menej cenné, reaguje prehnane, obe formy majú spoločný koreň. Strach. Strach je prirodzený, pomáha nám prežiť, ale ak riadi všetko, život sa zužuje. Rozhodujeme sa nie podľa pravdy, ale podľa bezpečia. Vyhýbame sa výzvam, bránime sa zmenám. Tu prichádza vedomie, schopnosť pozorovať bez okamžitej reakcie. Keď si všimnem hnev, môžem povedať, aha, cítim hnev. Nemusím hneď, keď si všimnem strach, aha, bojím sa. Nemusím utekať. Tento malý odstup vytvára slobodu. Nejde o potláčanie ega, nejde o boj proti nemu. Ide o porozumenie. Ego je nástroj, rovnako ako kladivo. Kladivo môže postaviť dom, ale môže aj zraniť. Problém nie je nástroj, ale spôsob použitia. Ego nám pomohlo vytvoriť civilizáciu. Bez pocitu ja by neexistovala tvorba. Umenie, objavy, vzťahy. Identitu potrebujeme, aby sme konali, ale identita nesmie byť väzením. V duchovných tradíciách sa hovorí o rozpúšťaní ega. To neznamená stratiť osobnosť, znamená to uvoľniť pripútanosť. Nebyť otrokom názoru, že moja hodnota závisí od toho, čo si myslia ostatní. Stáť pevne a zároveň počúvať. To je rovnováha. Vedci skúmajú mozog, psychológiu, mechanizmy mysle, to je dôležité. Ale nie všetko je zatiaľ pochopené. Čo je vedomie? Prečo si uvedomujeme seba? Ako vzniká pocit ja? Na tieto otázky nemáme úplné odpovede. A to je v poriadku. Poznanie je cesta. Z pohľadu vedomia je ego skúsenosť. Hra, v ktorej hráme rolu rodiča, priateľa, tvorcu, kritika. Hra nie je zlá, ale ak zabudneme, že je to hra, začneme sa s rolou úplne stotožňovať. Bránime masku. Nepravdu. Keď si uvedomím, že som viac než maska, nastáva sloboda. Môžem hrať rolu, ale nie som ňou úplne definovaný. Môžem mať názor, ale nemusím útočiť. Môžem cítiť emócie, ale nemusím byť nimi ovládaný. To je cesta. Nie dokonalosť, nie zničenie ega, ale porozumenie. Keď rozumiem, môžem si vybrať. Môžem reagovať pokojnejšie, môžem počúvať, môžem rásť a rásť je podstata života. Ego je nástroj. Vedomie je priestor, život je pohyb medzi nimi. Keď nástroj používame múdro, slúži nám. Keď ho nepoznáme, môže nás ovládať. Cieľom nie je boj, cieľom je rovnováha. A rovnováha prináša pokoj.